Posolstvo jednorožcov, február 2012. Milovaní priatelia, posielame vám naše hrejivé, láskyplné energie do vášho zimného, mrazivého času. Aj keď na niektorých miestach Zeme je momentálne veľká zima, sú veci, ktoré vás hrejú, v niektorých prípadoch sú až vriace. Nedivte sa tomu. Postupne sa odhaluje pravda a lož, omyly, ale aj tvrdohlavé, falošné, vykonštruované ilúzie. Nechceme vás o týchto veciach poučovať, nenáleží nám posudzovať ani vytýkať neprávosti, ktoré robia niektorí vaši vládcovia a ich napomáhači. Vieme, že nakoniec pravda, čo v našom svete je bezpodmienečná láska, nakoniec vo vašom svete v srdciach zvíťazí. Milovaní, to, čo sa deje teraz celosvetovo, je len začiatok niečoho veľkolepého. Láska, ktorú ste poznali, sa premenila na bezpodmienečnú lásku. Samozrejme, všetko má svoj čas, aby sa etablovalo do vašich životov a záleží len na vás, či to naozaj chcete, alebo nie. Je to o vás, o vašich životoch, o vašich existenciách, o vašej budúcnosti. Celý duchovný svet, všetky anielské, svetelné bytosti sa radujú spolu s nami nad vašim veľkolepým úspechom. Vibrácia Zeme sa definitívne zmenila. Gaia prijala ukotvilú lásku agapé do svojej existencie. V tomto smere ste jej pomohli aj vy vašim úsilím o prijatie tejto milujúcej energie pri otváraní energetických brán minulý rok s pochopením a prijatím potreby zmeny vo vašich životoch. Je len začiatok roka 2012 a myslíme si, že aj vy jasne vidíte prichádzajúce zmeny vo vašom 3D svete. Niektorí z vás majú chaos v sebe a rovnako vidia chaos okolo seba. To patrí k tejto dobe. Nevedomie vystupuje do popredia, čo aj musí, nakoľko takýmto spôsobom ustupuje novým vibráciám lásky. Je to jasná správa pre vás. Môžete sa snažiť bojovať proti tomu, chcieť pochopiť s vašim rozumom, súčasným, starým, pomaly odchádzajúcim vedomím, no nakoniec aj tak pochopíte, že je to márny boj, snaženie. Jediné, čo vám ostane, a veríme, milovaní, že prídete na to skoro, je, že začnete spolupracovať. Cez lásku prekročíte tieň vášho strachu a vaše starosti odovzdáte do rúk najvyššej moci. Ďalšou pomôckou pre vás momentálne je komunikácia. Jedine otvorenosť a komunikácia vám odhalí, kto vám rozumie a kto nie, kto je na vašej vibračnej úrovni a kto nie. Zbytočne budete dávať svoje energie ľuďom, ktorí vám nerozumejú, idú svojím tempom a svojou cestou. Ak si myslíte, že im pomôžete, nakoniec zistíte, že ste strácali čas a pre vás to môže znamenať stratu najcennejšieho času teraz a tu, keď všetci s láskou v srdci očakávame vzostup. Všetci v 5D sme ako bratia a sestry a milujeme jeden druhého. Nerobíme žiadne rozdiely medzi sebou. Ak vaše vedomie stále budete udržiavať v 3D, nedokážete prijať potrebné vibrácie k zostupu. Ak je to vaša voľba, tak pre vás nič nemôžem urobiť, jedine vás s láskou rešpektovať. Priatelia, naši milovaní, vieme, že málo viete o 5D.
Nepoznáte to tam, a tak aspoň obrazne vám chceme máličko niečo ukázať z tejto dimenzie. Dáme vám menší návod a vyskúšajte si to. Ak sa vám to bude páčiť, veríme, že pochopíte dôležitosť zmeny vášho vedomia. Celá práca je v tom, že začnite snívať, predstavovať si niečo, tak, ako ste to robili ako deti. Verte svojim predstavám. Verte to ako niečo hotové. Precíťte ich. Stotožnite sa s nimi. Pre niektorých dospelých je to možno novinka a neveria takýmto rozprávkam. Skúste to a sami uvidíte, či sa vám nesplní váš sen. Samozrejme nedávate tomu podmienky času ani formu uskutočnenia. To všetko nechajte na vyššie sily. Buďte pozorovateľmi a zároveň aj tí, ktorí čakajú na svoju vysnívanú odmenu. Niekedy k tomu, aby sa to mohlo uskutočniť, treba urobiť takú malú drobnosť. Pohnúť sa z miesta. Pečené holuby, ako to hovorievate, nepadajú z neba. A tak aj v tomto smere sa to občas stane, že aj vy budete musieť určité kroky urobiť, aby sa váš sen uskutočnil. Je to ako s autom. Chcete auto, ale nemáte vodičský preukaz. Vesmír vás tak miluje, že to auto vám dá, ale až vtedy, keď si urobíte príslušné skúšky a dostanete tento preukaz. Vesmír vám dáva najlepšiu kvalitu a vy musíte byť pripravení na tú kvalitu. Preto je veľmi dôležité, aby ste si vaše rozhodnutia pevne stanovili. Ale z druhej strany, ak cítite, že k dosiahnutiu cieľa potrebujete vykonať nejaké zmeny, tak ich urobte. Všímajte si vaše rozhodnutia a rovnako si všímajte, čo sa deje okolo vás. Pokiaľ je to horšie, alebo nič sa nedeje, chybu hľadajte v sebe. Niečo robíte zle. Vaša rozhodná otvorenosť a úprimnosť voči sebe samým vám pomôže nájsť chybné úsudky, vnútorné vedenie, zbytočné ilúzie. Sami zistíte, že ak na tomto budete pracovať, tak sa zmenia okolo vás vaše stresové situácie, opäť zažiari slniečko vo vašom živote. Tieto rady vám predávame s láskou, aby ste dosiahli váš životný zámer, pre ktorý ste sa inkarnovali do teraz a tu v 3D. Majte na pamäti, milovaní, že na prvom mieste by ste mali mať váš životný plán. Ak by pre vašu dušu nebolo tak dôležité, aby ste boli v inkarnácii pri vzostupe, tak by ste určite neboli tu. Ak ste tu, tak vaša duša výslovne túži po vzostupe. To ostatné. A ostatní sú len pomocníci k dosiahnutiu vášho duchovného zámeru. Uvedomujeme si, že tento rok je dôležitý nielen pre vás, ale aj pre celý vesmír. Zmeny, ktoré sa uskutočňujú vo vašich životoch, na vašej nádhernej planéte Zem, majú nesmierny význam pre celú vašu slnečnú sústavu, galaxiu a galaxie, vesmír, vesmíry. Zatiaľ ste dokázali veľa, aj keď to tak možno vo vašich životoch nevidieť. Celkovo sa vibrácie ľudí zmenili k lepšiemu. Preto vám budeme naďalej pomáhať. Ak o to budete stáť, navštevovať tých, ktorí sa priblížili na jeden krok nášmu svetu. Určite ste si všimli, že nás niektorí stále častejšie vidíte, či už vo vašich snoch, meditáciách, rozjímaniach. Sme s vami stále a milujeme vás.